Ach jaj, blúdim 100 rokov týmto strašným lesom. Aha, tu je dom, úplne som ho tu nečakal. Jaj, to asi niekto bude musieť bývať. Akurát začína noc. Rada. Aha. Klop. To hrmený, čo tu robíte? Opláš sa ma zase. Ja debilom. Halina. Hej. Halina. No, ja sa volám Paulina, nie Halina. Halina je moja Palina, sestra. kľud. Že sa o ňu dobre staráš. Ja len spravím expedíciu. Poďte. Tu môžete skočiť, aby vás zožrali také naše stvorenia, chýbaj. Tak. Chýbaj. Ham. To čo je? To nie Hej, stoj. Tu som bola hladná, varila som. O, áno, vy ste varila. Áno, to je. To stojíš. Ja? Že ty ma tu kúkaš. To je môj pokrm na zajtrajšiu noc, poďte sa pozrieť, to budem variť. Kto pokrm? Toho budem robiť drevenú koláč, to bude také No ja sa k nemu nepriblížim. Na jeden krok a skapem. Takže som tu pri tom táboráku, jak mi povedala. Vôbec mi nič nepovedala. Úplne ten div ide hore. To je totálna parada. Opláš sa. Pozri sa. Pomoc. To čo je? Ale, ja som už bola hladná. Jakže hladná? Nemôžeš ma len tak zožrať. Korenie. To není korenie. Nie, moje čierne, čo som To ste, že ona normálne aj železo žere. Kde som sa to dostal? To bude na 3 dní. Aha, všetko korenie je moje. Chcem zožrať, debil. Nechcem. Chcem byť vacej. Ne. Áno. Stačí. Áno. Ham. Nie, nemôžem. Ja utekam do lesa. Utekam do prší. Akože. Ale teraz chcem zožrať, nie? Ty čo robíš? Tak. Tanier stojí. Ne taký tanier veľký. Jednu z tých, čo sme si pripravili. Bude z teba Java šťava. Či bol v***na. Ne. Počkaj. Ešte sa musím dobre okoreniť. Jo. Java šťava. A potom na teba hodím šibové Ne, nehodíš. Počkaj, okoreniť. Buenos dias. Buenos dias, Ja som ich. Kaput. Ty vieš, čo Ano. hovoríš, keď kaput? Ja, ty. Áno, kaput. Teba prešiel Kaput. kamión, alebo plne? Objednaj helikoptéru. Kapor tatranský bude s ním. To nie som mňa, tam žijú kapry tatranské odporné. Ach, kapre tatranské. Tiger, to nebolo nakoniec tatranský, to bol Tiger. O, Tiger! To sú komunisti, fuj, tam sú hombre. El hombre, ne, dobre. Kaput, z teba bude kaput! Ne zo mňa, chod tam ty. Jono Habo. O, Burkoš Bírka! Ahoj! Si! Udri ho, prosím. No, ja udrem teba stále. Tu máš kurča, keď ich hitneš. Kurča? Áno, jedno upečené. Po zároke potreby z Lidla. Žbíri, šmíri. Vieš, ako sa nazýva tá krajina, v ktorej sa nachádzame? Mňau. Nie, volá sa Katsia. Teu Katsiu môžem, víš čo? Pomoc, mňau. O, ja som prešiel do tejto zakázanej časti. Debil. Debil. Poď sem do vody. Ja mám magické sily, abrakadabra. Pomoc. Ja ťa môžeme mágiou portnúť. No, ty určite vieš mágiu. Nie, obáš sa ma portnúť hentam. Ty pôjdeš do pekel. Pôjdeš. Náš ten gard tu už není. Retard si ma poslal don. Ty si retard. Ne. Promiň. O toto sme stali. O toto všetko. Ja skapem. A ja to celú dobu vieš do? Hej, Halina. Halina. Halina.